Bol to asi môj vlastný príbeh, lebo ja som podnikal predtým. Skrachovalo mi to celé, ako také, spadlo. A potom som prešiel nejakou tou životnou situáciou a 24 mi pomohlo naštartovať nový život, takže asi toľko o tom. To je dosť ťažká otázka, podľa mňa na každého sa to inak vzťahuje, ale ľudia by sa nemali báť podnikať. Mali mať veľkú odvahu. Tu na Slovensku potrebujeme viacej malých a stredných firiem, ktoré podnikajú, zarábajú a tvoria vlastne tú ekonomiku, takže len odvahu poprosím. Tak naša najväčšia výzva bola v covide, ktorý sa nám roztrhol proces s dopytami, lebo každý chcel proste platobnú bránu a riešiť svoje veci na e-shope. To bola asi jedna z takých najväčších výziev. A my prechádzame výzvami asi dlhodobo a stále, lebo platobná brána je technologická proste súčasť e-shopu, kde tí ľudia chcú platiť a my to musíme stále dodávať týmto e-shopom. Na Kikxa. Pamätám si jeden taký Kikxa, je to taký dobrý zážitok, lebo my sme predávali aj vstupenky na svetový pohár v Jasnej, na lyžovanie a upozornili sme sa všetci na tom navzájom vo firme, že proste sa spúšťa o 10. predaj a na 10.01 si spadla platobná brána celá, tak to bolo také fopa, ale za hodinu sme to dali dokopy a išli sme ďalej. 24 Sync, hotovo, je to tam?